Dámy a páni, príjemný dobrý deň vám želám. Páni, nebudem zdržovať, poďme na prvé súťažné kolo. X plus L. Miroslav? 150. Nie je to tak. Peter? 110. Nie je to tak. Milan? 60. 60. Aj, 10 plus 50, áno. Priatelia, ste veľmi sympatickí, dobre sa mi s vami keca, ale musím ísť na to druhé kolo, prepáčte mi. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.